cestovného ruchu a športu a predsedu Národnej koalície pána Rudolfa Huliaka, ďalej poslancov Národnej rady a podpredsedov Národnej koalície pána Pavla Liptáka a Romana Malatinca, štátneho tajomníka Ministerstva cestovného ruchu a športu pána Martina Krnáča, štátnu tajomníčku pre šport Ministerstva cestovného ruchu a športu pani Ivanu Šufliarsku-Libiakovú a predsedu správnej rady Fondu pre podporu športu a dlhoročného hokejového reprezentanta pána Radoslava Hecla. Milé dámy, vážení páni, dovoľte takto netradične v stredu, zvyknutí ste na moje útorky. Chceli by sme v rámci upokojenia už konečne koaličných vzťahov vyzvať všetkých koaličných partnerov, pretože myslím si, že tú revoltu, ktorú sme to započali, a práve nespokojnosť vyjadrili vystúpením z klubu SNS kvôli tomu, že nebolo naplnená aj jedna z bodov koaličnej zmluvy, akým je voľba predsedu Národnej rady. Preto ešte raz opakovane vyzývame všetkých koaličných partnerov, aby k danej voľbe už konečne došlo a Národná rada vedela plniť svoju úlohu v plnom rozsahu. To znamená, že ešte raz naši nezaradení poslanci, reprezentujúci v tomto parlamente národnú koalíciu, budú hlasovať v prospech kandidáta Hlasu SD na predsedu Národnej rady Slovenskej republiky a tiež vyzývajú všetkých koaličných poslancov k disciplíne pri tomto hlasovaní. Dnes som na vládu doniesol informáciu z hľadiska k tomu, že boli viaceré ataky a konšpirácie ohľadom haly v Šamoríne. Mali sme na ministerstve, myslím si, dostatočne veľa rozhovorov, dali sme si urobiť prieskum odbornej verejnosti z titulu športu, čo sa týka haly v Šamoríne, a vystala nám tu otázka, že hala v Šamoríne nedostatočne pokrie, respektíve nepokrie potreby Atletického slovenského zväzu. V závislosti na tejto situácii a tom, že hala v Šamoríne je už odsúhlasená uznesením vlády a je realizovaná v takom rozsahu, že by došlo k veľkým škodám v prípade zastavenia tejto výstavby, respektíve nejakým spôsobom marenia, sabotovania tohto diela, tak jednoducho sme sa dohodli na vláde a pán premiér sa mi svetosvete zaviazal, že v rámci Slovenskej republiky sa vláda zaviaže vystavať 3 atletické svetostánky reprezentatívne pre šport, pretože atletický šport na Slovensku momentálne nemá svoje zázemie, nemá svoju infraštruktúru, ktorá by poskytovalo či už reprezentácii, olympijským reprezentantom, takisto aj reprezentantom na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, zázemie pre atletický šport, chodia športovať do Maďarska, chodia športovať do Čiech, tak mám osobný prísľub pána premiéra na vytipovanie 3 lokalít na Slovensku s tým, že sa postavia 3 plnohodnotné haly, v ktorých bude môcť atletický šport, myslím si, absolútne suverénne reprezentovať, respektíve trénovať v rámci Slovenskej republiky a nebudeme sa musieť za tieto 3 športové infraštruktúry, ktoré sme prisľúbili aj v mene Národnej koalície, že dodáme hlavne do regiónov Slovenska, hlavne pre podporu mládežníckeho športu v rámci slovenskej reprezentanty atletického športu. Jednoducho tomuto dneska naplneniu došlo, prísľub zo strany vlády je a budeme ho v plnej miere realizovať v čo najbližšom období. Myslím si, že naplňame celý ten program, ktorý sme si pri zverení rezortu cestovného ruchu a športu pre Národnú koalíciu vytipovali, respektíve obohatili, lebo veľmi dobre viete, že doménou našej strany bola voda, pôda, les. Zároveň chcem avizovať, ohlásiť maximálnu podporu Ministerstvu životného prostredia, odbornú súčinnosť, pretože viete, že otázkou medveďa hnedého sme sa zaoberali v strane dlhodobo, bola to naša doména. Budeme maximálne súčinní v akejkoľvek podpore tejto iniciatívy, či už doma, či v Bruseli. Poskytneme aj odborné kádre vzhľadom k tomu, že úbytok na ubytovacích zariadeniach, respektíve avizovaných vopred, dá sa povedať, rezerváciách vzhľadom jednotlivým regiónom, kde je populácia medveďa maximálne, dá sa povedať, premnožená, došlo k úbytku 40%. Takže cestovný ruch trpí touto otázkou na Slovensku. Budeme spolupracovať s Ministerstvom životného prostredia. Mám prísľub ministra životného prostredia absolútnu súčinnosť tejto otázke a my takisto ako strana Národná koalícia, ktorej to bolo nosnou témou riešenie otázky tejto problematiky,
obohatenie toho slovenského vidieka, o ten cestovný ruch, o športovú infraštruktúru, podporu mládeže, tak toto všetko absolútne, ale absolútne využijeme aj v rámci týchto záležitostí. Idem otvárať zajtra rozpravu k avizovanému zákonu o športe, k avizovanému zákonu o Fonde pre podporu športu, kde ideme presadiť 20-percentný podiel avizovaných finančných prostriedkov práve pre mládež a kluby. Doteraz bolo 15%, pozmeňovákom sa tam nejakým spôsobom dostalo zníženie na 10. Nesúhlasíme s týmto. Ministerstvo cestovného ruchu športu otvára rozpravu a bude podpora pre mládežnícky šport záväzná a kluby na 20%. Tiež sú tam rôzne kozmetické zmeny ohľadom platnosti zákona, čiže tá rozpráva tak či tak by musela byť otvorená. A takisto Ministerstvo cestovného ruchu a športu si tam avizovalo úzus odsúhlasovať štatút tohto fondu, jednoducho, aby sme mali nad ním kontrolu a hlavne, čo sa týka transparentnosti prideľovania finančných prostriedkov. Myslím si, že sme ostali nie spreneverení svojmu programu, rozširujeme ho akurát na kultúrno, spoločenské, športové odvetvie nášho programu a odozdám slovo pánovi Malatincovi, podpredsedovi Národnej koalície pre kultúru, regionálny rozvoj a samosprávu, aby vám upresnil, akým spôsobom Národná koalícia momentálne participuje aj v rámci spolupráce s Ministerstvom kultúry a záchrane niektorých podujatí, ktoré by bez zásahu Ministerstva cestovného ruchu a športu, ale najmä Typosu, ktorý jednoducho disponuje možnosťou do niektorých veciach kultúrno-spoločenských, športových vstupovať. O tom vám bližšie povie pán podpredseda Malatinec, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Dovoľte aj mne, aby som zareagoval na situáciu, ktorú sledujeme v regiónoch spoločne s Národnou koalíciou a našim predsedom Rudom Huliakom. Veľmi dobre viete, že sledujem veľmi pozorne situáciu vo Fonde na podporu umenia. Po určitých zmenách stále sú tam niektoré nedostatky, respektíve nevieme, či je obštrukcia v rámci fondu, alebo je tam ozaj ten konflikt záujmov tých členov komisií, ktorí sú v rámci hodnotenia programov. Veľmi dobre vieme, že teraz nastala situácia, že jeden festival v okrese Zvolen, detský folklórny festival, ktorý musia zrušiť, pretože až 16.5. rozhodne Fond na podporu umenia, čo je neskoro. My sme v kontakte s pani ministerkou kultúry a rozprával som o tom, že treba si uvedomiť to, že festivaly na leto sa musia pripraviť. Musia splniť určité náležitosti, čo sa týka prezentácie fondu, propagácie fondu, musia to osloviť účinkujúcich, musia zajednať ozvučenie, osvetlenie, strávu, technické zabezpečenie a tak ďalej. Takže veľmi citlivo tieto veci vnímame a sledujeme. Takisto je tam program, ktorý je oneskorený, a to je 4.6. medzinárodná prezentácia kultúry v zahraničí. Tie kolektívy majú zajednané a pozvania majú rôznych festivalov, či už CIOF alebo prezentáciu kultúry v zahraničí, a sledujeme to aj z titulu reprezentácie krajiny a hovoríme aj o prezentácii našej krajiny, že hovoríme aj o cestovnom ruchu. Spájam to, pretože tieto témy súvisia a veľmi pozorne to sledujeme. Chcem len povedať to, že teraz je dôležité, že potrebujeme urýchliť proces prideľovania finančných prostriedkov týmto festivalom a kolektívom, ktoré idú reprezentovať túto krajinu, pretože si potrebujú zabezpečiť letenky, náklady na dopravu, nevedia si to spraviť skôr, respektíve museli by si požičať peniaze a štát im potom, ak schváli dotáciu, je to stále s veľkým otáznikom, takže veľmi komunikujem teda aj s pani ministerkou a avizoval som jej, že tieto procesy sa musia urýchliť, pretože je ohrozené tie festivály, keby sa to neuskutočnilo. Chcem reagovať na okres Zvolen, pretože nám je veľmi blízky spolu s pánom ministrom. Zachytil som iniciatívu, teda oznámenie Podpolianskeho súdneho strediska. Dneska som si vypočul aj ako poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja tlačovú konferenciu predsedu samosprávneho kraja a nechceme, aby takéto festivály, ktoré sa venujú detskému umeniu a respektíve prezentácie tradičnej novej kultúry zanikli. Tak sme vyšli s iniciatívou v spolupráci s našim predsedom Národnej koalície Rudom Huliakom, že tomuto festivalu pomôžeme cez Typos a vieme im pomôcť sumou 15 000 eur,
ktorú im ponúkame aj takto verejne, pretože si myslíme, že tento festival by mal byť, pretože má dlhoročné tradície a verím, že teda im to pomôže pri zorganizovaní, tak je to podaná ruka. Ja viem, že sa môžu objaviť množstvo iných žiadostí, ale verím, že po konzultáciách na vláde s pani ministerkou viedol dialog pán minister, že to nebude, že sa teraz obrátia ešte pravidlom, ale čisto to je o tom, že chceme pomôcť deťom, aby ten festival prebehol, takže je to taká podaná ruka Ministerstva športu a cestovného ruchu, pretože je to súvis aj prezentácia regiónu, ktorý je špecifický oblasťou tradičnej ľudovej kultúry a myslím si, že je to na mieste. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám informáciu, že pani Jarovková sa postarala o celú túto záležitosť, čo sa týka, že tie finančné prostriedky nejakým spôsobom sa opozdia, pretože ona dala tam za nejakú pripomienku, respektíve z titulu zaujatosti ohľadom personálnych obsadení fondu sťažnosť, takže môžu sa aj jej poďakovať ohľadom tohto. Nejaké otázky? Dobrý Nech sa páči. Televízia Markiza. A ešte keď sme pri tej téme toho detského folklórneho festivalu, takže rozprávali ste sa s pani Šimkovičovou, nemyslíte si, že pochybil rezort? Nemyslíme si, že pochybil rezort. Skrátka, rezort obsadil fond, neskúmal záležitosti ohľadom nejakých vzťahov, na ktoré prišla nejakým spôsobom pani Jarovková. Či sú opodstatnené, či sú neopodstatnené, v tomto prípade absolútne nezáleží z titulu toho, že zachraňujeme festival vzhľadom na to, že financie by prišli oneskorene. A viete veľmi dobre, že či od objednania účinkujúcich, či od zaplatenia všetkých záležitostí je nejaká doba a skrátka tí organizátori nepôjdu do rizika, že tie finančné prostriedky nebudú, tak ho radšej zrušia. A v tomto prípade sme urobili všetko preto, aby sme pomohli regiónu mládeži a to je pre nás prvoradé. Vrátim sa teda k tej politike. Čo pravíte na dnešné rozhodnutie Andreja Danka? Vyzerá, že bolo viac menej emočné, keďže sa včera večer pohľadil s ministrom obrany. Myslíte si, že to bude prekážkou stability vládnej koalície? Viete, život ma naučil, že keď má raz žena pravdu, aj keď ju nemá význam s ňou bojovať. Obdoba niečoho ženy v politike, ktorá jednoducho nejakým spôsobom nemá s ňou význam a zmysel bojovať, pretože nevie, čo chce a neprestane, kým to nedostane, je aj obdoba Andreja Danka. Takže k tejto persóne slovenskej politiky sa vyjadrovať nebudem. Obávam sa, aby sme tu nestáli pred dennodenným problémom akéhokoľvek zákona, ale toto je už na pánovi Andrejovi Dankovi. Či sa chce stať tou politickou mŕtvolou a chce ísť týmto smerom, alebo skrátka naozaj začne si ctiť a vážiť záujmy tejto vlády, koaličnú zmluvu a podporu aj programového vyhlásenia vlády, lebo si myslím, že nejakým spôsobom prezentovať vlastnú politiku na úkor chodu vlády je, viete veľmi dobre. Urobili sme všetko preto, aby sme za pevných základoch postavili túto vládu. Došlo k dohodám. Práve Andrej Danko je tu od samého začiatku príčinou všetkých týchto rozporov a myslím si, že táto persona by si mohla konečne uvedomiť, že nie je stredobodom vesmíru. Neviem, či ste si všimli začiatok dnešnej schôdze. Andrej Danko ju dnes ráno o 9. otváral a tak pomerne ťažkopádne. Myslíte si, že to súvisí s niečím, čo ste aj vy mu v minulosti pripomínali, že by mal... Myslím si, že každý súdny človek si urobí vlastný úsudok. A ešte som sa chcel vrátiť k správe Petra Kotlára, ktorú ste dnes schvaľovali na vláde. Vy ste súhlasili? Aký je váš názor na to, ako ste hlasovali? My od samého začiatku tvrdo, ale naozaj tvrdo podporujeme iniciatívu pána Kotlára. Uvedomte si, nebyť pána Kotlára, dnes máme podpísanú pandemickú zmluvu. Ja neviem, či ste niekto študovali, čo pandemická zmluva znamená, že skrátka Slovenská republika zverí svoj osud z titulu otázky akejkoľvek pandémie. A teraz podotýkam, veľmi dobre vidíte a viete, aké sú následky pandémie COVID-19, kde všade kto a akým spôsobom zlyhal, ako sa to na tom špinavo a bohopusto priživil. Pevne verím, že vláda Slovenskej republiky v konečnom dôsledku vystaví účet týmto ľuďom a pán Kotlár zabezpečil to, aby Slovenská republika a jej osud z titulu pandémie neskončili v rukách jednotlivca, lebo v tomto prípade o celom dianí na svete v rámci podpísania pandemickej zmluvy bude rozhodovať šéf pandemickej komisie. A aby jeden človek rozhodoval o národe, o jeho hospodárskom,
sociálnom, respektíve bezpečnostnom charaktere pri zvládnutí pandémie, myslím si, že je cez čiaru, pretože jednotlivé štáty majú vlastné politiky, vlastné hospodárske nastavenie a všetko ostatné a myslím si, že by mali byť aj v rámci tejto zmluvy všetky tie podmienky priateľne akceptované štátmi. A keďže máme tu nejakým spôsobom zničené právo veta a že tu bude jednoznačný diktát jednej osoby, podotýkam, vo WHO organizácii, kde už sa vyjadrila aj Spojené štáty americké, že uvažujú o odstúpenie od tejto dohody, dokonca neviem, či neodstúpili, tak plne podporujem pána Kotlára v jeho výskumu a všetkom, pretože na dennej báze všetky jeho výskumy sú potvrdené a myslím si, že by si mal troška aj nejakú úctu za to všetko, čo obetoval a čo spravil v rámci vyšetrovania toho COVID-19 zaslúžiť. Dobrý deň, Jablková Natália, Aktuality. Ja by som sa chcela vrátiť k tomu FPU a k jeho fungovaniu. Práve šéfovia rôznych osvetových centier, kultúrnych centier, stredísk z regiónov hovoria o nefunkčnosti tohoto schváleného systému. Zároveň o tom, že s pani ministerkou sa diskutuje, počúvame už týždne, takže či nám viete garantovať nejaký posun v týchto debatách, aby sa tá situácia na FPU a teda s podporou kultúry a cestovného ruchu v regiónoch nejakým spôsobom už dostala do nejakého cieľa? My môžem hovoriť za náš kraj, aby ste zistili nejaký prehľad. Máme garantované podujatia, ktoré sú dotované v rámci samosprávneho kraja. Som rád, že tento model sa zachoval, aj keď som odišiel z pozície podpredsedu župy. Máme tam festivály Hrušovská paráda, Novohradský festival, môžeme hovoriť o Zuberci, môžeme hovoriť o východnom Slovensku, Raslavický slávnosti a tak ďalej. Sú naprieč celým Slovenskom. A áno, ten systém, alebo ten spôsob je pomalý. Hľadáme možnosti, ale viete, keď som mal pripomienky k fondu a keď sa menili, tak som vedel aj o tom, že ten fond je mladý a má aj určité nedostatky. A je pravda, že niektorí ľudia boli v konflikte záujmov. Čiže my sme troška mali kultúrny svet, respektíve, že sa všetci poznáme, navzájom poprepájaní a je problém obsadiť, aby nebol konflikt záujmov. A veľmi dobre viem aj ja z mojej pozície, že veľa ľudí bolo napojených na fond a boli v komisiách. Čiže tu ako keby sme mohli definovať v tom, že je, lebo častokrát spomíname radu fondu a nevieme, či je obštrukcia aj v pohľadu úradu fondu. A to som telefonoval aj s pánom predsedom rady fondu, s pánom Oľhom a mám za úlohu ešte teraz ísť a navštíviť aj pána riaditeľa fondu, pretože tieto veci sa nemôžu stávať. Tento systém nesmie zastať a tento systém musíme sfunkčniť. A som rád, že aj pán Huliak mi vytvoril priestor, aby som mohol s pani ministerkou aktívnejšie je pomenovať problémy, lebo v tomto som doma a poznám ten mechanizmus. A nie je mi to jedno, lebo tí ľudia potrebujú nastaviť celú prípravu tých festivalov a to je to najdôležitejšie. To je dosah. Jeden festival, povedzme v Detve, tak to je 50 000 ľudí, návštevníkov, zahraničných Slovákov a ďalších. To sú závažné veci, ktoré musíme sfunkčniť. Čiže v krátkej dobe, ja možno, že ešte tento týždeň sa ohlasím k pánovi Špotákovi a pôjdem po informáciách, že čo je zásadný problém. Prečo členovia komisie sa vzdávajú funkcie a buď sa obštruuje v tomto systéme, alebo je chyba rada fondu. A toto, keď som telefonoval s pánom Oľhom, mi toto poprel s tým, že boli nejakí členovia komisie, oni sa povzdávali a ako keby nebol dostatok. Tak som povedal a vyzval som pani ministerku, že ak je problém, urobme výzvu normálne od ľudí, ktorí robia vo festivaloch, aby nominovali odborných ľudí a členov do komisie. Zásadný problém, evidujem toto. Netvrdím, že to tak je. Pôjdem za pánom Špotákom, som pripravený za ním ísť a budem sa dožadovať týchto informácií. Zároveň ale ešte odo mňa doplňujúca otázka k téme, potom som požiadala o reakciu aj pána ministra. Všetci, čo sme boli prítomní pri tej siahodlhej debate, ktorá sa týkala fondov, tak si veľmi dobre pamätáme argumenty, že ak tento systém sa ukáže ako nefunkčný, tak dôjde k jeho zmene. Plánujete teda konkrétnu zmenu zákona, nejakú novelizáciu, niečo, čo by uľahčilo tie problémy, ktoré tam nastali, lebo zatiaľ to vyzerá tak, že to, čo fungovalo nejakým spôsobom, tak teraz de facto nefunguje skoro vôbec. Ďakujem za otázku a chápem ho. Áno, ja som tú diskusiu pomerne viedol širokú. Tento rezort spadá v plnej kompetencii pod Slovenskú národnú stranu.
Ja ako koaličný partner môžem len chodiť, búchať na dvere, rozprávať s pani ministerkou, ale skôr či neskôr tieto dopady budú mať aj naši koaliční partneri a budú ich kontaktovať aj naši kolegov zo Smeru, aj mojich bývalých kolegov z Hlasu, ľudia z regiónov, pretože oni sami už prichádzajú s tými podnetmi a už našich koaličných partnerov oslovujú aj organizátori, že niečo treba asi opraviť. Počkajme si na to, zatiaľ som v tom boji, pracovnom vzťahu, respektíve konflikte, čo potrebujem vyvážiť, tak snažíme sa viesť ten dialog s pani ministerkou, ale verím, že tento problém buď sa bude prenášať, a to nebudeme ďaleko od toho, že budú kontaktovať aj našich koaličných partnerov a potom sa môžeme vrátiť k tomuto zákonu. Zatiaľ sme v tomto sami. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel pristaviť znova pri tej téme cestovného ruchu versus ekonomika Slovenska, ale aj v porovnaní s ochranou prírody. Turistický ruch je jedno z mála odvetví, ktoré nám nikto neodniesie. Mám tým na mysli to, že rôzne tie výrobné haly, logistické centrá, ak sa teda majiteľ rozhodne, tak môže ísť do nejakej inej krajiny a nám tu akorát dostane zničená poľnohospodárska pôda. Ale tí z vás, ktorí trošku cestujete po svete, tak viete, že mnohé krajiny významne profitujú z cestovného ruchu. Ja okrem iného som v Národnej rade aj vo finančnom výbore, takže bedlivo sledujem ekonomiku štátu. Ale na druhú stranu dlhé roky, viac ako 20 rokov, ako podnikateľ pôsobím práve v tom malom turistickom ruchu, v prenajímaní nehnuteľností na rodinné dovolenky pre Slovákov, ale aj zahraničných hostí. Dlhé roky a pravidelne k nám chodia napríklad hostia z Holandska. A tí z vás, ktorí poznáte Holanďanov, tak oni sú takí, Češi na to majú výraz, že šetřilek. Oni radi využijú, že niečo dobré a lacné. A oni sú unesení z krás Slovenska, pretože je to rovina, ktorá je v podstate je možno aj niekoľko metrov pod hladinou mora, budujú tam stále tie hráze. A z tohto turistického, alebo z tohto daru, ktoré má Slovensko, to znamená, to sú tie hory, to sú tie lesy, si dajú tú robotu, prídu a každý boží rok sa u nás ubytujú a cestujú po tom Slovensku a dovolím si povedať, že navštívili viacej zaujímavých miest ako ja, čo to žijem celý život. A to je presne o tom, že ja teraz dám takú pozitívnu spätnú väzbu pánovi Dankovi, ktorý v tom predminulom období práve prišiel s tou agendou, že dobre podporme kúpeľníctvo, podporme turistický ruch, rekreačné poukazy. My samozrejme v Národnej koalícii aj v tejto vláde nadväzujeme na tieto veci. A ja presne viem, ako podnikateľ v tejto oblasti, keďže každý mesiac musíme dávať každý jeden ubytovateľ na štatistický úraz presné výkazy. Počet lôžkonocí ubytovaných, príjem bez dane, príjem z DPH, z toho DPH a tak ďalej. Taký jeden dotazník mi trvá, dajme tomu hodinu, kým sa vyplní a pošle na štatistický úrad. Ale môžem potvrdiť ako malý ubytovateľ, že keď vstúpili v platnosť tieto rekreačné poukazy, tak konkrétne mne stúpla tá obsadenosť zhruba o 30 %. Ja som nezachytil nikde v médiách v tom predminulom volebnom období, keď to prišlo, že by masovo novinári, či už tzv. Mainstreamoví, alebo aj tí v tej alternatíve, pochválili teda, že konečne sa tu niečo dobré robí, čo je v prospech ľudí, čo je v prospech ekonomiky tohto štátu. Ale skôr som, či už v tom mainstreame, alebo bohužiaľ aj v tej alternatíve, skôr videl hejty, pán Danko, taký, onaký, hentaký. Takže my pokračujeme touto cestou a v žiadnom prípade nebudeme hovoriť, že všetko sme to vymysleli my. Iba nadväzujeme na tie dobré kroky, ktoré boli v minulosti a pri tých našich nápadoch, ktorých máme strašne veľa, tak verím, že ten turizmus na Slovensku, ktorý má potenciál 10, 15, možno aj viac miliard eur ročne priniesť do štátneho rozpočtu, posunieme na netušené možnosti
a verím, že nás aj vy, novinári, pochválite na konci tohto volebného obdobia. Ďakujem. Mohla by som teda o odpoveď na moju otázku poprosiť pána ministra, ako vníma dopady, alebo respektíve dopady, ktoré ohrozenie festivalov, ktoré sú naozaj regionálnymi veľkými udalosťami, zapôsobí teda aj na cestovný ruch a čo s tým? Pozrite sa, celkovo, viete veľmi dobre, že financie v našom ministerstve rozdeľujú dve inštitúcie. Jeden je to zákon o športe, kde taxatívne percentami rozdáva peniaze po jednotlivých zväzoch a tie následne kluboch a infraštruktúre. A Fond pre podporu športu a Fond pre podporu cestovného ruchu aj v konečnom dôsledku. Tie fondy boli tvorené, a v tomto prípade aj Fond pre podporu kultúry, takým spôsobom, aby to bolo čo transparentné, že tam boli zástupcovia jednotlivých inštitúcií, boli tam zástupcovia SK8, boli tam zástupcovia z MOSu, boli tam zástupcovia v našom prípade Olympijského výboru, Paraolympijského výboru, člena vlády. Myslím si, že ešte trochu času potrvá, aby sme vedeli vyhodnotiť, či dané obsadenie danými personami a danými inštitúciami sa oplatí v zmysle prerozdeľovania finančných prostriedkov, lebo na jednej strane, ja vám poviem pravdu, nie som spokojný s tým, že ja ako minister cestovného ruchu športu mám prerozdelené financie bez môjho vedomia a zásahu a zodpovedám politicky za rozpočet ministerstva. Takže tu by som tiež nejakým spôsobom sa snažil v budúcnosti zasiahnuť do legislatívy, aby ten minister, ktorý respektíve je len štatistom v rámci prerozdeľovania finančných prostriedkov a nevie do tohto diania zasiahnuť aj v prípade, že je nejako ohrozený chod fondu, a nemá na to ani nejaké nástroje, že v prípade nefunkčnosti fondu by mohol zasiahnuť, tak aby ten minister mal právo, buď právo veta, respektíve právo rozhodnúť a následne nejakým spôsobom doodsúhlasiť, respektíve odkontrolovať fondom, či tie prostriedky boli a akým spôsobom transparentne využité. Čiže určite z môjho miesta pôjde iniciatíva aj na to, aby minister, ktorý politicky zodpovedá za financie, vedel do tohto procesu zasiahnuť. A nebolo to len tak, ako v našom prípade, že pár ľudí doslova do písmena rozhoduje o financiách v športe. A tu je naša úloha, úloha Národnej koalície, aby sme tie peniaze skutočne dostali do toho slovenského športu, do tých regiónov, a skrátka, aby tie financie naozaj išli transparentne. Pretože sú tu kadejaké šuškandy spoza bulváru a krížom krážom kadejako, že tu pár osôb rozhoduje skutočne o týchto financiách. A myslím si, že by to neuškodilo aj iným fondom nad takouto krížovou kontrolou, respektíve nad takýmto krížovým rozhodovaním. Ja neuberám akúkoľvek iniciatívu, že tie organizácie nejakým spôsobom participujú na tom alebo na tom. Skrátka, mne tam chýba to, že tá politická zodpovednosť, respektíve prenos myšlienok ministra, v mojom prípade, keď ja chcem do regiónov dostať, do infraštruktúry dostať a nechcem, aby mi 60 miliónov skončilo v betóne, tak si myslím, že je toto práve pre slovenský vidiek, je toto práve pre rodičov s deťmi, ktorí nemajú prístup do krajských, do okresných miest, nemajú financie na to, aby cestovali s deťmi za tou infraštruktúrou športu. My tú infraštruktúru športu im chceme priniesť priamo pod nos a tie deti otrhnúť od tých počítačov a všetko preto v Národnej koalícii aj urobíme, aby sme k tomu dospeli. Či už legislatívnym procesom, alebo nejakým iným. Nech sa páči. Ďakujem, Janošková Diniger. Ja by som sa ešte vrátila k tej kultúre. Možno otázka skôr na pána Malatinca. Či viete možno o nejakých ďalších festivaloch, ktoré by mohli byť ohrozené podobne ako ten detský festival na Podpolaní? A čo prípadne by ste v tejto situácii teraz odporúčavali tým organizátorom, že by mali robiť, či si majú zháňať pre istotu sponzorov, pretože 16. maj, kedy by malo teda najskôr padnúť nejaké ďalšie rozhodnutie z Fondu na podporu umenia, je asi pre niektorých tiež neskoro. Súhlasím s vami, že je to neskoro. Viem, že festivaly riešia aj otázku sponzorov reklamných a tak ďalej, že tam sa viažú viaceré ekonomické udalosti, čo sa týka regiónu, či už veľké firmy podporujú alebo tak. Ale na tú programovú skladbu, ktorá sa tvorí v rámci, tak to potrebujú predpripraviť, zazmluvniť. Ja som povedal v úvode a v mojom slove, že teda si treba uvedomiť, že to je zabezpečenie zvuk, svetla, strava, zmluvné zabezpečenie pódia častokrát, ktoré si môžu prefinancovať a tak ďalej. Čiže ja som presne o tomto stále hovorím a komunikujem to a som povedal, že tento termín ešte sa to, keď
bude garantovať fond. Ja potrebujem od nich stanovisko, že čo tie festivály majú robiť, akým spôsobom či rozhodnú, lebo niektoré festivály už prešli, tuším, že Mijava a Helpa a formu záruky, ale to je už otázka na pani ministerku, aby to komunikovala s týmito organizátormi, pretože my sme tí, ktorí na to upozorňujeme a musíme teraz ešte sanovať a pomôcť, aj keď vravím, ten systém a spôsob mi nie je zrejmý. Jedni hovoria o obštrukcii Rade fondu, čo mi poprel pán Oľha. Teraz pôjdem za pánom Špotákom a že teda či sa vzdali tie členovia komisie, či je to umelá obštrukcia, že vyvolaná, že teda chcú, aby ten fond ozaj sa znefunkčnil. Toto mi nie je jasné, ale netvrdím to, milí novinári, netvrdím to. Pôjdem, budem sa o to zaujímať a chcem vedieť stanovisko aj pána Špotáka, lebo toto nie je normálne, aby festivaly nemohli, ktoré viažú návštevníkov do regiónu, ktorí majú dopady na ubytovanie, dopady na stravovacie služby v regiónoch, proste na 4 dní, keď niekto ide do Zuberca, tak proste viem, že ten Zuberec je plný turistov a návštevníkov, tak toto, ale bez programu, ktorý financoval väčšinou štát, tie peniaze väčšinou sú na účinkujúcich a na náklady, ktoré sú s tým spojené, v zmysle štruktúry podpornej činnosti, tak toto by ma veľmi mrzelo, pokiaľ by, ale vravím, ja očakávam to, že tí organizátori tých festivalov, nielen mňa ako človeka, ktorý som z tejto oblasti, ale budú kontaktovať aj ďalšie poslanecké kluby, aby sme to proste nejakým spôsobom urýchlili. Takéto veci by sa vôbec teraz nemali stať pred prípravami festivalov. Pani ministerka vám čo na toto hovorí? Riešili sme to spoločne, teraz som vám zadefinoval, že ona ma osobne informovala o tom, že sú tam ako keby nejaké obštrukcie tých členov, že sa povzdávali a celý ten spôsob potom môže rada zaujať stanovisko, ale keď komisia urobí obštrukciu, členovia komisie sa vzdajú, komisia nie je uznášania schopná, nemá čo predložiť na schválenie rady fondu, tak je to stanovené aj v zákone, aj by mohla rada fondu zmeniť rozhodnutie komisie, ale keď je obštrukcia, toto si ja potrebujem potvrdiť alebo vyvrátiť a keď mi to potvrdí riaditeľ fondu, tak potom zaujmem k tomu stanovisko. Ešte jedna taká otázka k dnešnému rokovaniu vlády. Pán minister, dnes bola odvolaná pani Gabriela Matečná z Ministerstva životného prostredia. Ja chápem, že to nie je váš rezort, ale či toto bolo nejakým spôsobom odôvodnené na vláde, či viete k tomu povedať niečo viac? Viete, že veľmi dobre, že štátne orgány dlhodobo konsolidujú štátny rozpočet s 10% minimálne v niekoľkých fázach vlastne redukovaním pracovných miest usúdil minister životného prostredia, že štátni tajomníci dvaja na ministerstvo životného prostredia stačia a pani Matečnej bude ponúknuté náhradné riešenie v rámci rezortu. Takže takýmto spôsobom sme my dostali predostrené. A ako to potom súvisí s konsolidáciou, ak vlastne tak či tak zostane na rezorte? Viete veľmi dobre, že na mnohých rezortoch sú neobsadené tabuľkové miesta, takže z tohto titulu áno. Takže úradnícku pozíciu. Áno. Myslím si, že vysokú úradnícku funkciu dostane pani Matečná. Teda či to, lebo sú také špekulácie, či to náhodou nebola nejaká pomsta voči tomu, že SNS odmietla hlasovať za návrhy tu v parlamente, keďže sa to objavilo zhruba v podobnom čase, tak... Ja si myslím, že pán Taraba je nominantom SNS a pomstu do vlastných radov neviem, či by vykonával. Tieto konšpirácie v rámci vašich médií sú trošku také pritiahnuté za vlasy. Nemyslím si... Takto, keby to bol minister nominant Smeru, chcel by sa vršiť na SNS nominantky, ja nepoviem slova. Je to v rámci jedného rezortu, jedného poslaneckého klubu, čiže táto otázka si myslím, že v tomto slova zmysle asi nie je opodstatnená. Dobrý deň, Čichová Slovenská televízia. Ja by som sa ešte chcela spýtať, lebo v tom balíku tých personálnych volieb o 17. hodine je predsa len aj voľba predsedu poľnohospodárskeho výboru za vás, pán minister. Pán Ševčík, vy ste tam práve kandidátom. Očakávate teda podporu koalície na túto pozíciu, možno aj v kontexte toho, čo sa udialo na tom hlasovaní o 11. či tam náhodou strana SNS nebude? Pozrite sa, pri rokovaniach, ktoré sme mali, trvali pol roka, stabilizácie vládnej koalície bolo prisľúbené aj zo strany premiéra, dokonca máme to podpísané v memorande ako Národná koalícia versus Smer SD, že pán premiér urobí všetko preto, aby intervenoval v rámci poslaneckých klubov Smeru, Hlasu a SNS, aby voľba pána Ševčíka z titulu toho, že kontinuita stranického programu Národnej koalície Voda, pôda, les bola zachovaná. A myslím si, že pán Ševčík
nie 1 hodinu so mnou odsedel na tých 130 mítingoch a tých 76 000 kilometrov, ktoré sme spolu urobili po tých obciach a mestách a nasával atmosféru problematiky slovenského vidieka, agrárno-lesníckej podstaty Slovenska. Ja si dovolím tvrdiť, že momentálne asi najväčším poslucháčom mojím bol v týchto témach a neviem, že či existuje veta, ktorú nepočul už z mojich úst 100-krát týkajúce sa tejto problematiky. Neviem si predstaviť momentálne v rámci tejto odbornosti v našej strane, kto by bol aj inak fundovaný, respektíve aj, že je dlhoročným policajtom, ktorý sa účastnil správneho konania, štátnej správy a všetko, čo súvisí s priamym výkonom štátneho a preneseného výkonu štátnej správy do jednotlivých inštitúcií, či je to ministerstvo, či už sú to jednotlivé okresné úrady, aj jednotlivé odbory, poprípade zriaďovateľské organizácie. Takže pán Ševčík bude absolútne plnohodnotným predsedom, nespochybniteľným po odbornej stránke. Môže tu opozičný politik hovoriť, čo chce, ako chce. Stojíme za ním ako národná koalícia, ako za svojím kandidátom na post predsedu pre výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. A pevne verím, že už tie šarvátky v koalícii ustanú a nebude problém ani s touto voľbou. Takže z mojej strany asi všetko. Ak nemáte také otázky, pozývam vás zajtra na 16. hodinu. Na Ministerstve cestovného ruchu a športu bude predstavený poradný zbor, ktorému by mal predsedať tu prítomný pán Hecl. A jednoducho urobíme všetko preto, aby sa sme vyvrátili tie dogmy, ktoré tu boli znášané zo strany opozície zase, že ministerstvo a jeho vedenie je neodborné, pretože my chceme o všetkých zásadných otázkach týkajúcich sa športu, infraštruktúry športu, cestovného ruchu prenášať vzhľadom na tú radu ministra odbornú, ktorá bude naozaj z kvetných mien slovenskej infraštruktúry, respektíve reprezentácie slovenského športu, myslím, fakt pre vás zaujímavá a pevne verím, že a tak, ako reprezentoval Slovenskú republiku, bude reprezentovať záujmy slovenských športovcov ako predseda správnej rady Fondu pre podporu športu a urobíme všetko preto, aby sme naplnili ten náš program v rámci vidieka, prínosu pre mládež, aj tými percentami, ktoré tu ideme presadiť. A ľudia neoľutujú, že nás volili do slovenského parlamentu. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Ďakujeme všetkým.